Dobre, čiže ja všetkých vítam pri tomto videu. Budem teraz sedieť pri tomto setupe svojom novom, čo som si zariadil. A viem, že som chcel tento kanál. Chcel som to staviať okolo cestovania, ale nedá mi sa nepodeliť s vami o to, čo si myslím o jednom videu, ktoré natočilo Startup asi pred 2 dňami, alebo kedy to bolo, alebo včera. A ide o to, že sa pýtali v takej ankete ľudí, na čo si odkladajú peniaze, alebo koľko peniazy majú odložené, neviem, nepamätám si to už, videl som to len tak akože rýchlostne, ale čo som si stihol pozrieť, tak boli super slovenské komentáre. Video je verejné, čiže môžete si ho potom pozrieť, kľudne ja vám dám aj link do popisu videa, dúfam, že to postriham čo najskôr, lebo som dosť lenivý teraz dobu. Môžeme sa potom spolu porozprávať o tom, čo možno vy si o tom myslíte, napíšte mi to do komentára, alebo nie, čo si vy myslíte o tom, čo zaznelo v tom videu, respektíve na tie komentáre, ktoré to video má. Dobre, ja som si to teraz pripravil, čiže poďme na to. Koľko máš našetrené? Tak momentálne sú to tisíce. Dneska mi akurát došla výplatka 2000. No Chala na to, že asi študent, tak má našetrené 1000 ako super, druhému došla výplata, čiže tiež pecka, už to je našetrené vlastne. Snažím sa odkladať si peniaze na rozumné veci, napríklad na dovolenku alebo tak, že by som to všetko neminul na somariny. Tak nejaké to kilečko tam bude určite. Asi takú 1000. Akože snažím sa, že na narodení som dostávala peniaze alebo takto, tak som sa to snažila do obálok akože dávať. A v tomto som bola vždy vedená, takže akože šetrenie. Na dôchodok si ušetrím. Mám určite našetrené a som zodpovedná Super. v týchto veciach, ale tak aj si doprajem. Keď si našetrím, tak to mám akože na nejakú buď dôležitejšiu vec. Tak tiež pravidelne asi odkladám nejaké tie peniaze. Aká suma by ti pomohla na správny štart? No dobre, počuli sme tam sumy od týchto ľudí, že čo majú našetrené, alebo na čo si šetria a podobne. Za mňa, ako nehovorili, že používajú to na alkohol, drogy alebo podobne, tak asi fajn. A teraz ide tá druhá časť tejto ankety alebo tejto rubriky, že koľko by im na začiatok pomohlo. Tu si myslím, že bol jeden tiež z kameňov razu a to je ten, že jedni si podľa mňa mysleli, že koľko majú dostávať, že každý mesiac a tí druhí si myslia v nejakých skromnejších pomeroch, alebo neviem ako to povedať, že nechceli povedať, že 1 000 000, ale chceli byť takí, že keby ste mi dali do ruky toľko a toľko, tak asi s tým niečo urobíme, tak uvidíme. Do života. Tak 5000, okolo 20 000 možno. Možno 4-5 tisíc. Závisí to od toho, kde bývaš, lebo u nás na východe to je trošičku iné ako u vás. Minimálne také tie 4 kilečka by tam určite museli byť. 400-500 eur asi mesačne. Na to, že som študent, tak zatiaľ keby dávky internát, jedlo, strava, šport. 100 000 byt investičný, lebo príde mi v tejto dobe, že asi musíme kúsok už tak inak rozmýšľať aj my mladí. Okolo 1000 eur, som povedala 1200. Fúha, v dnešnej dobe asi vyššia suma. Asi aspoň 20 000. Tesco pomáha v začiatkoch. Dobre, ja tu nechám ešte túto myšlienku odznieť, hej, lebo je to projekt, alebo ako to nazvať od Teska, hej, čiže ešte toto pozeráme a pôjdeme na tie komentáre. Opäť podporí deti a mladých ľudí pri štarte jednotlivých projektov, ktoré zlepšujú naše okolie, a to cez grant Správne začiatky. V rámci grantového programu finančne podporí 231 iniciatív po celom Slovensku, a to sumou 223 300 eur. O tom, koľko eur dostanú jednotlivé projekty, môžeš rozhodnúť aj ty. Hlasovať žetónmi Tesco sa dá v 165 predajniach a čas máš do 10. augusta. Dobre, čiže počuli sme ľudí, čo majú našetrené a tak ďalej, hej, alebo koľko by im trebalo na začiatok. Ja som si vybral pár komentárov. Je tu prvý pekný komentár a to je, že šetrím na rozumnú vec, dovolenku, dobre teda. V tejto správe sa nachádza aj smiešný smajlik, hej, tá správa je tuto hneď v podstate prvá, ktorá sa páči 588 ľuďom. Akože čo je za na dovolenku? Chalan je očividne mladý, asi ho zatiaľ neťaží či už rodina, alebo nejaká hypotéka, alebo nejaká požička, alebo niečo také. Prečo si nemôže šetriť na dovolenku? Je to poznáva svet, je to investícia do seba, akože čo je na tom zlé, hej. Ďalší komentár. Dovolenka je, že je rozumná vec, väčšie pasium som nevidel. Prečo majú títo ľudia potrebu napísať takýto komentár, ale ináč aj tento komentár sa páči 96 ľuďom. Človek, ktorý možno nie je nejakým spôsobom zaťažený, našetrí si nejaké peniaze a ide na dovolenku, ide spoznávať svet, možno sa nájde v inej krajine, možno sa potvrdí v tom, že na Slovensku je fakt dobre. Čo je na tom zlé, hej, akože títo ľudia možno nemajú možnosť cestovať a tým pádom sa idú kvázi vyvršovať nejakým spôsobom hanobiť ľudí, ktorí na tú dovolenku majú alebo na tú dovolenku majú možnosť ísť a tým pádom im to vadí, ako nechápem čo ďalej. Ďalší chalan alebo teda
profil, ktorý mal tu nejaký komentár, je typicky Slováci. Namiesto investovania ukladajú peniaze pod vankúš. No, neviem, koľko má človek rokov, neviem, či je to muž, či je to žena, názov profilu neviem to určiť, ale keď je to možno človek okolo 30-ky, mňa by zaujímalo, koľko šporil v 18, alebo koľko investoval, hej, keďže keď má napríklad 30 rokov a pred 12 rokmi bol rok 2013, tak by ma fakt zaujímalo, že koľko mal 2013 nainvestovaných. Určite mal už ani nejaké možno haciendy, kde, neviem, na Maldivách, hej, akože koľko mohol mať ten človek našetrené v tom danom období. Pretože investovanie si myslím, že do popredia sa dostáva práve teraz. Títo ľudia, ktorí boli na tomto videu v tejto ankete, koľko môžu mať rokov? Priemerne 20, 21, 22, neviem, hej, ako väčšina vyzerá ako študenti podľa mňa, ale vôbec sa im nečudujem, že nerozmýšľajú tak, že dostanem výplatu 700 eur a odložím si 650, hej. To podľa mňa sa dneska nedá, lebo nie, že nedá, ale je veľmi jednoduché kričať niekoho, že neinvestuje, keď nie je jeho prioritou a nemôžeme chcieť, aby to bolo prioritou všetkých, hej. Čiže na tým sa treba zamyslieť. Ešte jeden taký komentárik, taký rýchly, hej, že 100 000 teda byt a to kde, aký prosím. Podľa mňa na začiatku povedané, že je to na štart. Čiže ja si myslím, že keď byt stojí aj 300 000 a niekto vám 100 000, že dá, že páči sa, tak je to podľa mňa super na začiatok. Čiže asi tak všetko. To video si hovorím, môžete pozrieť. Zdieľal to Started Up. Ja som mal len strašnú potrebu k tomu povedať nejaký svoj názor alebo svoj postoj, keďže si myslím, že dovolenka je super investícia. Študenti majú možnosť vycestovať cez Erasmus alebo cez podobné projekty vysokých škôl a akože hejtovať za to, že niekto si odkladá peniaze na dovolenú, mi príde akože strašne zvlášť. Ale tak žijeme v takejto dobe, kedy sa musíme ku všetkému vyjadriť a potrebujeme, aby náš názor znel horami a dolinami celého Instagramu, hej, čiže asi takto, no. Dobre, je to prvé video, ktoré točím takto cez OBS-ko a zdieľaním obrazovky, hej, čiže bude to mať svoje neduhy, ale ja vám ďakujem, keď ste to pozerali do konca. Môžete dať odber, môžete to zdieľať medzi priateľmi, ktorých by to možno zaujímalo, alebo si len môžeme spoločne ponadávať na ľudí, ktorí necestujú, alebo to je jedno. Ďakujem a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.